Čau sa lidi, ja vás vítam u nového videa. Je to ďalší videjko, je to Ask 2 a tento video už točím raz 3 razy. No teraz už 3 razy. Môžeme ísť na to. Môžeme ísť na to. Je to... No proste ideme na to. Máš Facebook? Mám Facebook. Je to taký menší videjko. Kopíruješ? Nekopírujem. Ide ti o peniaze, nejde mi o peniaze. Nejde mi o peniaze. Prepáčte, že to tak rýchlo proste hovorím. Bude aj krátky video, tak to je jedno. Počkajte, tak. Sakra. Fakt, dobre vnú. Aký máš rád čokolády? Top 3. Takže môžeme ísť to. Ako prvý top je čokoládová. Ako top 2 je Milka. Ako top 3 je oriešková. Máš sestru? Nemám sestru, bohužiaľ. Máš safe? Tomu nechápem. Safe mám možno. Máš rád sír? Mám rád sír. Máš rád čili? Určite mám rád čili. Je to moja pochuťka. Takže tak. Veríš Boha? Je to taká debilná otázka, ale tak. Môžeme sa to. Upozornenie. Toto video nie pre veriacich. Neverím Boha. Ja fakt neverím Boha. Krása. Moja bodka tu tá je. Áno, jak vidíte, mám výražky od smuchov. Oh my god. Je to si. No, môžeme ísť na to, že sa vypojím telefón. Aha. Máš lsktózu? Kedy dáš špeciál? O špeciálu chcel som zrobiť video, ale robím to teraz. Poviem to vám. Robím vtedy špeciál, keď bude už teplejšie. A tak aspoň 30-ky. Lebo je tu niečo s vodou. A tu je moja moja nožička tam. OK, to je moja nožička. Bude so mnou. Aha, nožičky. OK. Kde sme skončili? Sakra. Počkajte. Aha. Ešte raz, tu napísané špeciál, prosím. Takže bolo som to povedal teraz, takže tak. Kde bývaš? Mohol by som dať už video niečo o mne. Teď to dám. Kde bývam? To vám poviem až v druhom videi, že to bude pred minútu. Tak bude... To je jedno, som sa prehovoril, no to je jedno. Robím tu teraz ďalšie videjko, lebo dlho som nedal video. Lebo. A tak no. Takže ja sa s vami už lúčim. A nezabudni lajkuj, odberuj. Ok, proste daj like, odber, komentár pekný. Žiadny rasistický, žiadny také čo moro. Tak no. Takže teraz, jak skončíme tento video, robím ďalší video. Môžete sa tešiť, takže čus. Susy, busiky. Hehehe.